Po skončení školy si absolvoval základnú vojenskú službu na Morave. A tam sa udiala tvoja prvá výstava. A na dlhý čas aj, možno povedať, posledná. Ďalšia prišla až po 20 rokoch. Ako k tomu došlo? Presne si to pomenovala. Po Vysokej škole výtvarných umení som nastúpil základnú vojenskú službu. Jeden rok som bol na vojenskom gymnáziu v Moravskej Trebovej. A tam sa mi naskytla príležitosť, riaditeľ tamošieho muzea mi ponúkol vystaviť moje práce, diplomovku v ich múzeu. Takže tam som urobil svoju vlastne prvú výstavu po Vysokej škole výtvarných umení v Moravskej Trebovej. No a na dlhé roky, skutočne na dlhé roky, to bola moja prvá a posledná oficiálna výstava v štátnych priestoroch, oficiálnych priestoroch múzea. Svoju druhú výstavu som mal až v 91. roku v Kleiblovej galérii. Miloš Kleibl si otvoril svoju galériu a tam som vlastne mal druhú samostatnú výstavu. Takže 20-ročná pauza. Ale že by sa tam nič nedialo medzi tým, tak to nie. Treba spomenúť, že ste sa ako priatelia, tvoriví súputníci, stretávali, diskutovali ste, tvorili ste, možno do šuplíka, dá sa povedať. Ale už v roku 1978 ste na podnet Františka Mikloška usporiada, vtedy bol matematikou na Slovenskej akadémii vied a Ústave technickej kybernetiky SAU, ste usporiadali prvú spoločnú výstavu. Potom to bola výstava v Smoleniciach a obe tieto výstavy uvádzal významný český umelec, kurátor, teoretik umenia Jiří Valoch. Čiže už tieto fakty hovoria o tom, že ste nezaháľali, tak povediac, že ste tvorili a mohli ste tú tvorbu aj takto neoficiálne vystaviť. Boli sme celkom pracovití, tak som pravdu povedal, ale stýkali sme sa, tak ako na vysokej škole, alebo na odšupky cez vysokú školu, aj počas tých neveselých rokov ozaj prakticky denne, doslova, v tých 70. rokoch, 71., 2., 3., 4., 5., skoro denne sme sa stretávali, diskutovali a pracovali. Vedeli sme, že vystavovať nebudeme môcť. To, čo voľne, nezávisle produkujeme, alebo na čom pracujeme, to by nebolo prešlo vtedajšou cenzúrou. My sme ani nehľadali nejaký priestor na vystavovanie, ani sme nevedeli, kde by sme si to mohli vystaviť, takéto niečo. Ale Milan Bočkaj bol kedysi na základnej vojenskej službe v Banskej Bystrici s Františkom Mikloškom. Spriatelili sa, Milan Bočkaj mu hovoril o svojich maliarských začiatkoch, o umení, Fero Mikloško ho zasvedcoval do tajov fyziky. A matematiky. Neviem, a matematiky, neviem, čo z toho Milan podkytil. No, Fero Mikloško z toho umenia, áno. No ale to bola iná matematika, ktorá bola o niečom inom. Bolo to na popud Františka Mikloška v 78. roku, kedy sme v Kybernetickom ústave na Slovenskej akadémii vied urobili vlastne prvú nezávislú výstavu. A ako si spomenula, kurátorom tej výstavy bol Jiří Valoch. Ako sme sa dostali k Jiřímu Valochovi? No, vtedy, keď sme aj oslovili slovenských kunzhistorikov, poviem vám, že nepamätám si ktorých, lebo to bola veľmi krátka debata a oni, ani sa nečudujem, že nemali nejakú vôľu ísť s nami do toho, pretože nevedeli, čo robíme, nevedeli, do čoho idú, nečudujem sa. Ale Jiří Valoch, to bolo cez Igora Minárika, poznali sa už dlhšiu dobu, dlhší čas,
Nezaváhal, prišiel, popozeral si veci a napísal texty a tú výstavu nám otvoril. Áno, druhá výstava bola v Smolenici a bola tam konferencia, Európska konferencia matematikov. A tiež podnet Františka Mikloška, myslím, že aj Jana Langoša. Tak tam sme urobili druhú výstavu a v 79. roku sme zopakovali znova v Akadémii vied, tam sme urobili tretiu výstavu. Všetky tri mal pod patronátom Jiří Valoch. Ale už po tretej výstave, prvá nám prešla ako tak, druhá, tým, že to bolo v Smoleniciach, v areáli Akadémie vied, na zámku v Smoleniciach, ale už tretia výstava, tam už to bolo nahnuté. No, ja napríklad viem, že vás v tom čase riešil ako problém ústredný výbor komunistickej strany Slovenska. Áno. A pamätám sa, že to bolo artikulované ako nepriateľské, buržoázne, nefiguratívne umenie. Presne tak. Pocítili ste potom už ten taký nejaký ostrakizmus zo strany moci a režimu? Isté. Potom si nás začali predvolávať, ale nie na ústredný výbor, ale na štátnu bezpečnosť. A poviem vám, že tamto nebolo medlízať, lebo oni už nepoužívali tie nástroje, ako to bola štátna bezpečnosť v 50. rokoch, ale psychologický tlak. Oni psychologicky vedeli, ako na to, boli to ľudia, ktorí mali väčšinou právnické vzdelanie, to boli vzdelaní ľudia, to nebol nejaký aparát, ktorý by ústredný výbor strany nebol mal pod kontrolou a vyberali si na to svojich ľudí. Takže nebolo to jednoduché sa z toho nejako vyvliesť. Tie otázky boli jasne, zreteľne smerované. Keď sme im hovorili o akejsi nezávislosti, alebo sme hovorili o tvorivosti, to ich až tak nezaujímalo. Stále nám hovorili, že však môžete tvoriť, čo chcete. Môžete, malujte si, sochajte. No, ale nevystavujte. Ne? Áno, niečo také. Ale ich zaujímalo, s kým sa stýkame, aké máme kontakty na zahraničie, či nás nenavštevujú nejakí cudzinci. Oni museli mať o tom prehľad predsa. Ale to boli sondážne otázky. A najhoršie boli tie psychologické tlaky, keď mi začali rozprávať, že moja dcera sa nemusí dostať na strednú školu, manželku, že môže prísť o zamestnanie. Že či si uvedomujem, čo spôsobujem svojim príbuzným, priateľom. A tam už človek začína váhať. Tam už, keď začínajú na najbližší útočiť, ktorí v podstate s tým nič nemajú, tam je to už potom tvrdé. Takže tie aktivity boli sledované, mojich priateľov takisto predvolávali a ústredný výbor, áno, ten to jasne pomenoval. Vy ste vlastne mali dosť kontaktov práve na Morave a v Čechách cez Jiřího Valocha. No, keď nás začali tuto takto ostrakizovať, tak Jiří Valoch vymyslel, povedal, že skúsime vystavať slovenských autorov v Čechách. A začali sme obosielať výstavy od Kostelca nad Černými lesy, kde bratia Hulovci, Zdeněk Hula sochár a jeho brat Jiří Hula kunzhistorik, tak mali veľkú stodolu, ktorú ale bola prerobená, takže sa tam dalo aj bývať, aj existovať, tak tam robili výstavy nezávislého umenia. Českého aj začali robiť aj slovenské. Ale potom hlavne na Morave. Okolo Sovinca, tie moravské mesta Fridek, Místek a vo všelijakých kultúrnych domoch. A tie výstavy sa robili vo všelijakých výskumných ústavoch v Brne, v Prahe. Boli to väčšinou osvetové strediska, všelijaké vydavateľstvá. Divadelné foaje. Áno, kde sa po chodbách vystávalo. Domy kultúry. A to ako keby, pokiaľ to neboli oficiálne
výstavné siene, ako keby v tých Čechách nás nechali na pokoji. To bolo zaujímavé. No, vraťme sa ale k tvorbe. Ty so svojimi vlastne súputníkmi ste spolu vytvárali v 70. rokoch novatorský program, ktorý kunzistorici nazvali analytickou malbou. O čo vlastne šlo? A aká bola úloha v tomto vášho stredoškolského pedagoga Rudolfa Filu? Lebo on ako keby stále platil, že ste ho uctievali ako svoj taký vzor, kolegu, partnera, potom priateľa. A mali ste s ním veľmi intenzívne vzťahy. Rudolf Fila nebol len skvelý maliar, ale aj výborný pedagog. Počas korekcií, ktoré sme s ním mali na škole umeleckého priemyslu, vždy nás nabadal k tomu, aby sme si robili to, čo nás najviac naplňa, čo nás najviac baví, aby sme každý išli svojou cestou. Popri školských robotách nám nezabudol prizvukovať, že cez letné prázdniny by sme mali kresliť, malovať. Podobne ako hudobníci, vždy nám dával za príklad hudobníkov, že keď klavirista alebo huslista 2 mesiace prázdnin nehrá na ten hudobný nástroj, že to môže zabaliť celé svoje štúdiu na konzervatóriu. No tak my sme kreslili, malovali a vždy po prázdninách nám Fila urobil v ateliéroch malú prehliadku na také mesiac, dva. Prišli sme domáce práce, on urobil výber a mohli sme ich nainštalovať. Ale už vtedy dbal, aby každý v tej svojej nezávislej alebo voľnej robote bol tým, čím je. Milan Bočkaj, keď zoberiem jeho tvorivosť, skutočne začala formovať na tej šupke v takom druhom, treťom ročníku. Keď si pozriem jeho práce, tak ozaj tam vidieť ten odkaz. Teraz hovoríš ako kurátor, ale vraťme sa k tebe. Aké boli tvoje tvorivé začiatky? Čo ťa nejak ovplyvnilo najviac? Výtvarníci by o svojej tvorbe nemali rozprávať. Ale tak teraz to máme ako formát, kde môžeš. Akože by nemali, no, lebo poznám výtvarníkov, ktorí rozprávajú len o svojej tvorbe. Nepoznajú inú tvorbu, len svoju. A nikto na svete neexistoval, len on. So svojou tvorbou. A všetko vymyslel on. No, takže vrátim sa k tomu Filovi. Ozaj bol skvelý pedagog. A tým, že nás takto usmerňoval, aj v mojej robote je to vidno. Od začiatku. A Fila hovorila aj o našej skupine, že nepozná takú grupu alebo skupinu umelcov, ktorá by sa tak evidentne líšila svojim výtvarným programom ako budúca skupina AR. Tak každý ste mali svoju cestu, svoj program, áno, naozaj veľmi mali, vyšpecifikovaný. Áno, niečo iné. Keď sa vrátime k tej mojej tvorbe, 70. roky. Bolo to tesne po škole, nemali sme ateliéry, takže sme aj tak robili, čo sa dalo, kým sme si zohnali ateliér, kde sme mohli čosi robiť, ale mám tu jednu ukážku z 78. 9. roku. Jednu prácu som priniesol, takú pomerne veľkú, z Akadémie vied, čo nám organizoval Fero Mikloško a ktorú otváral Jiří Val. Keď sa k tomu dostaneme. Tuto je tá moja dlažba, ktorú som mal vystavenú na Akadémii vied. Je to protáž, ceruza, kresba. No, je to impozantné. Dobrá otázka, Katka, lebo ja poviem potom k tomu aj ten príbeh. Ale ja to predsa dám aj takto do priestoru. Na akadémii to nebolo takto vystavené, ja som to chcel takto dať, ale nebolo takto vystavené.
Keď sme už spomínali Ruda Filu, ktorý nás podnecoval konfrontovať svoju robotu aj s literatúrou a muzikou, my sme to skúšali, skúmali, robili, ale už po tej vysokej škole. To, čo som robil v 70. rokoch, a hlavne tieto dlažby, inšpiroval ma k tomu aj skvelý český básnik Vladimír Holan, ktorý v jednej svojej básni napísal: nerovnosť lidí a nerovnosť zemne nejlíp na koleno ucítiš. Ako keby predvídal to, čo sa bude diať, a ten inšpiračný impuls, toto bol taký prvý podnet, kedy som začal tieto dlaždice snímať ozaj na kolenách. Ale toto, čo vidíte, nie je priamo tá dlaždica, ktorú som nasnímal. Ja som zobral takýto široký papier, natrel som ho akrylom, priložil na tú kresbu a potom ešte za tých primárnych čias, keď to zasýchal, ten akryl, ja som tú originálnu kresbu z toho strhol. Tak ako keď sa strhávali masky z našich tvári, z našich pocitov, z nášho charakteru. Takže toto je už ten druhý stupeň, táto dlažba, ktorú vidíte. Áno, bola tam taká séria týchto dlažieb. Ale už keď si spomínala ústredný výbor, tak jeden horlivec, ktorý vtedy napísal na ústredný výbor o tejto výstave, ktorú Mikloško inicioval, tak túto vec zroloval a odišiel s tým na ústredný výbor a ukázal to, že na kybernetickom ústave sa takéto niečo vystavuje, ale k tomu bol aj taký list, ktorý mám schovaný, Mikloško na nich poslal. A bol taký dehonestujúci veľmi. Takže toto... Nebolo to naozaj to socialisticky angažované umenie? No tak toto videli, že no tak si povedali, no tak to je chore. Je to naozaj veľmi nepriateľské akt voči socialistickému zriadeniu, si tu vyjadril. Ale ty si od začiatku experimentoval vlastne s technikami kresby, malby, frotáže, koláže. Svojím spôsobom si to všetko kombinoval. A pri tvojich dielach často vidíme ako zápis, že ide o kombinovanú techniku. Približ nám to trošku, tie tvoje nejaké najobľúbenejšie techniky. Tak už toto bola v podstate kombinácia technik. A tá kombinácia technik, áno, v mojej tvorbe je istým spôsobom dominantná. To áno. Lebo aj toto, čo vidíte tu na stenách. Je tam kresba, malba. Vidíte, kresba, malba. Je to také prelínanie. Je tam pretrhávanie materiálov, je tam gestický úder, je tam možno aj taký programový, nejaký racionálny vstup, nejaká podmalba, ako podklad. Často si používal aj malbu ohňom, ako viem. Takže je tá škála veľmi široká. Mám to. Uh-huh. Takže áno, ty si to vlastne pomenoval. Od tých primárnych podmalieb, klasická malba a do toho vstupovať tou plejádou, vlastne to začali kubisti, ktorí začali vkladať do obrazov nejaké dadaisti, surrealisti, s tým nemali vôbec žiaden problém. A to je tá sloboda, s ktorou môžeme narábať aj s tými prvkami, ktoré máme okolo seba, ktoré nás obklopujú. Myslím, že celá naša skupina s tým istým spôsobom koketovala, keď zoberieme Otisa Alberta, alebo Vlada Kordoša, Deja Tota, od akčných vecí cez asambláže, ako som robil ja, alebo Vlado Kordoš tie performancy. Takže ten náš záver nebol len maliarský. A
Ešte jedna vec, akože v tvojej tej ranej tvorbe je taká dôležitá, ktorá sa vyskytuje aj u tvojich kolegov, a to je práca s predlohou, s cudzou predlohou, s cudzým obrazom. Vlastne u teba to boli často obrazy klasikov dejín umenia, ako boli Rembrandt, potom Mondrian, Jan Zrzavý. Že vlastne si zvolil predlohu nejakú diela a tu si komentoval. Aké boli tvoje umelecké lásky ešte ďalšie? Tak tie tri obrázky, čo som vybral, tie aj hneď prinesiem ukázať, tak ako som ukazoval to. Dáme si to nazaj. Mám ich tu prichystané. 75. rok. Mm-hmm. Ale tak, ako som hovoril o tom, akým spôsobom tá šírka záberu. Že paralelne popri tom som robil aj takéto veci. Takže toto, čo tu vidíš, toto je sovietská kniha, veľká monografia zo sovietskej knihy. Veľká Rembrandt. Všetko sovietská kniha bola aj v Bratislave, ak si spomínam. Áno, ale toto je to, na čo si sa pýtal. Áno, to sú tie predlohy, ktoré... A aby si ďalej videla... Tak to ich nechám. Ešte niečo ti ukážem. Mm-hmm. Tu ti ukážem, ale to sú už nové. Toto je Zrzavý. Zrzavý. Jan Zrzavý z 24. roku. Ja som si to nechal premietnúť do tej čierno-bielej podoby a volá sa to celé halucinačná melanchólia, lebo ten obrazok je aj nazvaný melanchólia. Takže je to halucinačná melanchólia, to je Jan Zrzavý, ale k tomuto Rembrandtovi. Po 30 rokoch, keď mi vyšla monografia, mal som aj tieto veci tam, v tej monografii. A ja som si zobral to, tie drobnosti a takto som ich potom pretransformoval po 30 rokoch. Takže toto je odpoveď na tvoju otázku a znova vidíš, že popri týchto veciach, ktoré sú tu, som po 30 rokoch si urobil aj takéto drobnosti. A je to v podstate, keď to takto zoberieme a položíme vedľa seba, ten holandský golier tam vidíš, tam čo ešte zostal z toho. Holandský golierik. Ja si to posunul. Hej. A volalo sa to Rembrandtovo neskore popoludne. Takže to je k tomu, čo si sa pýtala a tá otázka bola jasne formulovaná a trefná. Aké umelecké lásky máš iné? Veľa. Máš veľa. Myslíš nielen výtvarné? Výtvarné aj mimo výtvarné. Vo výtvarnom od začiatku, aj od tej vysokej školy a hlavne od toho obdobia odmeku, tak tam, keď sme videli tie výstavy, ktoré chodili do Československa po veľkých mestách a navštevovali sme ich v Brne, Prahe, tak tam nás veľmi zaujal Antoni Tápies vtedy a celá tá skupina Informelu. To bolo pre nás niečo nové, americká malba, Rauschenberg, Jasper Johns, to americkí hyperrealisti, to bolo pre nás niečo nové. Vtedy sme to videli v malých čierno-bielých reprodukciách, to ani nechýrovalo. Takáto tlač, ako je dnes, že sa dajú snímať, filmy sa robia o týchto velikánoch. Ale vtedy nás toto dosť ovplyvnilo, aj napriek tomu, že sme tvorili slobodne, ale ten vplyv tam bolo cítiť. Napriek tomu, že každý z nás bol rozmanitý, ale bolo to tam cítiť, že týchto velikánov si ctia nielen ja, ale aj všetci ostatní. Vtedy začal vychádzať komplet Kafka. Vyšli skvelé české romány, vychádzali
zberali sme si diskografie, ktoré dovtedy Stravinského osvetenie jary to ani nechýrovalo. A zrazu z tých 60. rokov, to boli tie vplyvy, ktoré sme vstrebávali a ktoré jasne, že sme potom dávali na javo. Odhliadnúc od tých diel, ktoré pracujú s predlohou, ty si vlastne zvolil ten nefiguratívny modus vyjadrovania. Ale je v tom taký, by som povedala, široký materiálny svet tých stôp, otlačkov, tej hmoty, aj vlastne tej hmoty, by som povedala, pretransformovanej do takého až duchovného zážitku. A zriekol si sa prvoplánového jednak mimetizmu, ale aj narácie, čiže rozprávania príbehov. Čo podľa teba je zámerom obrazu a zámerom tvojho obrazu? Raz o mne Fila napísal a povedal, že Marián Meško nezobrazuje vonkajšie, ale zobrazuje vnútro. To kedysi Fila takou jednou vetou zhrnul celú tú moju robotu, ale je to áno, v poriadku. Pracoval som vždy s tým, čo ma obklopovalo. Takže v tých mojich prácach nájdeš, alebo sa nájdu stopy toho, čo aj ma najviac, povedzme, oslovilo. Ten krabicový obraz, ktorý je tu, áno, to zabalenie, rozbalenie. Tu je tá možnosť interpretácie širšia a každý, kto by sa na toto pozrel, mohol by povedať niečo úplne iné a všetko by bolo pravdivé. Áno, je to také metaforické videnie sveta. Básnické, no. Možno poetické. No. A ty si v istej chvíli veľa experimentoval s tvrdosťou, s mäkkosťou materiálov, až také vlastne ako keby mäkké objekty, kresboobjekty, malboobjekty. A to bola taká celkom výnimočná vec na našej výtvarnej scéne. Čo ťa k tomu priviedlo? Už som spomínal tú moju diplomovú prácu Parížská komuna, kedy tá tvrdá dlažobná kocka, ja som ju urobil, nie z kameňa, neinterpretoval som to ako povedzme predo mnou nejaký rok, dva. Alex Mlynarčík, ktorý urobil tú veľkú haldu, hromadu tých kamenných kociek, priviezol, myslím, konským povozom a vysypal to, myslím, do Paríži robil. Tak bolo to jasne, že jasná, presná, mierená, cielená akcia, ale u mňa, áno, zmekčil som, aby tá tvrdosť ľuďom neublížila, alebo človeku neublížila, tak som to urobil z tej polystyrenovej kocky. Jasne, že tá polystyrenová kocka bola obalená do takej cádrovej hmoty a vyzeralo to ako skutočná kocka. Ako keď to bolo z kameňa, bola aj tak imitovaná. Ale keď to niekto chytil do ruk, zrazu zistil, že to má pár dekov. Tam, kde si aj toto, táto dlažba je v podstate zmekčenina. To je už meká hmota, na ktorú už keby sme si aj klakli, tak ako ja som to dorobil, tak je to cítiť tú mekosť materiálu. A keď sa človek pozrie na tvoje diela, tak je mu jasné, že sú to tvoje diela a nikoho iného. A takou typickou črtou je farebná škála, istá monochromatickosť. Ty programovo používaš okrové odtiene, vlastne od tej čiernej cez hnedé, okré, oranžové možno až po bielu. Prečo táto voľba? Tak je preváha v mojej práci alebo v mojich prácach je preváha tejto farebnosti a vychádzalo to aj z toho, s čím som pracoval. Tak tá dlažba bola... Je to taká farebnosť zeme vlastne. Áno. Znova sa vrátim k tomu Holanovi.
Nerovnosť ľudí a nerovnosť zemne. Tak. Na kolenom cítiš, ale keď sa pozrieš na tieto obrázky dva, ktoré sú za mnou, tak tam vidíš, že tá škála je už iná, tá predná škála, priamočiara, podsta Františkovi Kubkovi. V istom období si používal veľa čiernej a tvoj prejav bol taký veľmi kontrastný, exaltovaný, taký gestický, by som povedala si, on až expresívny v úvodzovkách. A v poslednom čase, ako si všimol tvoj monografista, Peter Zajac, zase došlo, ako keby dochádzalo k takému stíšeniu ako tvojej tvorbe. A tvoja manželka Elena to nazvala aj, akože použila slovo, že je to taká romantická abstrakcia. Že čo sa s tebou vlastne teraz deje? Čo sa stalo s tvojou tvorbou? Tá si spomínala tú čiernu farbu, áno, v tých 70-tych, 80-tych. Nebol to len taký prvoplánový symbolizmus, tá čierna farba, že niečo má evokovať, ale bol to aj taký kontrast medzi tým, medzi tou hmotou, ktorú som snímal, ktorú som maloval, ktorú som frotoval, kreslil. A zrazu na tom, keď sa objavil jasný, čierny, geometrický tvar, nepravidelný, to bolo ako také memento, ako taká záťaž, ako tá, niečo také, čo by malo hovoriť o tom, že tá čierna je zároveň aj akýmsi uzavretím. Toto, čo si nakreslil a namaloval, neuvidí svetlo sveta, neuzreje. Čiže bol v tom taký pocit tej doby, ktorú si žil, ako keby tá transformácia do toho vnútra, toho vonkajšieho. Vždy. Čiže teraz si v takom harmonickejšom pocite, keď sa tvorba stíšila, alebo nie? Keď sa stíšila, tak to nazval Peter Zajac. A moja manželka, ktorá to sleduje, tú robotu, takto nazvala, alebo tie moje práce, takto. A čo teraz tvoríš? Teraz som pripravoval náš rozhovor v poslednom čase. Ale chcete vidieť moje majovky? No. Takže tu sú majovky. Ako z mája, hej? No, odvodené od mája. Pýtala si sa na poslednú robotu, na poslednú tvorbu. Je to v podstate jeden motív na niekoľko spôsobov a myslím si, že... Čiže znovu, ako keby na malej ploche, je tu podmalba, malba, otláčanie, no, kresba. To je aj tu niekoľko objekt. Takýchto postupov. Áno. Je to v podstate objekt. Uh-huh. Je to objekt, lebo takto, keby sa to dalo na stenu, tak je to, je to v podstate objekt. Majovky. Majovky nie len jahody, čerešne, majovky, huby. Ale aj majová tvorba Mariana Meška. Dá sa povedať, že v máji sa dá aj tvoriť. A potom budú junovky a julovky. Tak už junovky už neviem, ale majovky mám zase. No tak to ešte nie je také. Ešte máme 2 dní.